Za ručkam prstičky zavrieme ich do pestičky. bu. na nabrátka, to je rozprávka krátka. Bun, na nabrátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, bum. Ahoj ahoj milé deti a zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa Cesta k slncu. Kde bolo, tam bolo, za siedmimi horami a siedmimi dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial. V jednom kráľovskom dvore raz žil jeden popolvárik. Ale hoci len popolvár, predsa to bol urastený a driečný šuhajíček, že keby ho poobliekali do panských šiat, neviem, či by sa v celej krajine našiel poriadnejší a krajší chlapec. Kráľ tej krajiny mal o ovoľačo mladšiu než popolvárik. A deti ako deti skamarátili sa až natoľko, že nebolo dňa, čo by sa vedno nehrali. Milá kráľova dievčička sa rada ruka v ruke prechádzala s popolvárikom po kráľovskej záhrade. Kráľovým radcom to hneď nebolo povôli, že to tak nemá byť, aby sa jediná princezná s popolvárom zapodievala. Starý kráľ to najprv púšťal jedným uchom dnu, druhým von, ale na toľké reči sa raz napokon nahneval a rozkázal, aby popolvárika vyhnali zo zámku. Jaj, ale vtedy sa mladá kňažná pustila do plaču, nariekala a nariekala, len aby sa nedotkli jej popolvárika. Starý kráľ už nechcel počúvať jej náreky, tak jej urobil povôli. Vedie ešte len dieťa, povedal. Časom aj sama príde k rozumu. Ostalo teda po starom. Deti sa stále hrávali spolu a nik im už viac neprekážal pomaly rástli a dospievali, ale ich zábavky neprestávali. Už začali mať aj svoj rozum, ale staré priateľstvo ešte len teraz začalo medzi nimi prekvitať. Zo dňa na deň bolo tuhšie, čím ďalej krajšie a hlbšie. Mladá kňažná bola už súca na vydaj. Zo všetkých strán prichodili vohľači a to samí kráľovskí synkovia. Keď jedni odišli, druhí hrdší prišli. Veru, že ich mala na každý prst desať. Mohla sa v nich preberať ako v hnilých hruškách. Ale kráľovská dcéra vždy len ako by zmizla, tak sa im vyhýbala. Ani ju už nemusel hľadať inde, vždy bola iba pri tom svojom popolvárovi. A kedykoľvek sa jej otec len tak medzi rečou opýtal, ktorý z toľkých hrdých vohľačov by sa jej páčil, ona mu vždy rovno povedala. Otec môj, ináč vám povedať nemôžem. Najviac sa mi páči náš popolvár. A ak ma máte vydať, nuž ma vydajte za neho. Kráľ sa najprv robil, že to nepočuje, ale čo je veľa, to je veľa, napokon sa nahneval. A prečo by aj nie? Toľko kráľovských synov a popolvár. Povolal si teda radcov a opýtal sa ich, čo teraz robiť. A tí mu hneď dali odpoveď. Nech dá popolvára zabiť, že bude po všetkom. Ale dobrému kráľovi sa videlo nespravodlivé takto nič pre nič dať zmárniť nevinného šúhaja. Núž je najjasnejší kráľ, povedal napokon ten najmúdrejší z radcov. Keď to pokladáš za nespravodlivé, pošlime popolvára na takú cestu, z ktorej sa nevráti, aj keby sto rokov putoval. Pošlime ho k slncu, aby sa prezvedel, prečo ono pred poludním vždy len hore stúpa a čoraz väčšmi pripeká, a prečo sa popoludní skláňa dole, a čoraz slabšie hreje. Veru, to je múdra rada, prisvedčili všetci radcovia i sám krásy myslel, že jeho dcéra najskôr odvykne od popolvára, ako ho dlhší čas neuvidí. Hneď popolvára zavolali, dali mu nové šaty, aj peňazí na cestu a vypravili ho k slncu na výzvedy. S plačom sa s ním lúčila kráľova dcéra, a on sa tiež len s ťažkým srdcom poberal na ďalekú cestu. Nemal sa koho popýtať, nemal sa s kým poradiť, na ktorú stranu sa pustiť. Ale pohol rozumom sám. Nepustil sa proti slnku, ale držal sa za ním a šiel, kde slnko zapadá. Išiel, išiel pustými horami, rudnými cestami až sa po mnohom chodení dostal do cudzej krajiny, kde panoval jeden veľmi mocný, ale slepý kráľ. Ten sa dopočul o Popolvárovi, kam ide a na čo tam ide. Hneď ho dal zavolať pred svoj zlatý trón, lebo aj on potreboval dobrú radu. A tú mu okrem slnca nikto nemohol dať. Popolvár vošiel ku kráľovi a ten chcel veriť len svojim ušiam, muž sa ho opýtal. Či to ty, syn môj, ideš k slncu? Žveru on, smelo mu šuhaj. Nuž, keď tam ideš, opýtaj sa ho, prečo som ja, mocný kráľ, takto na svoje staré dni oslepol. Ak mi to urobíš, hneď ti prepustím polovicu svojho kráľovstva. Oj, urobím, prezviem sa, prečo by som sa na to nespýtal, keď tam už budem, prisľúbil popolvár a kráľ kázal dať mu peňazí a všetkého, čo mu len bolo treba na cestu. Stúpal popolvár za slncom ďalej. Prechádzal cez husté hory, pusté doliny, kde nebolo počuť ani človečí hlas, kde nebolo vidno nikoho, až prišiel na okraj mora. More bolo široké a hlboké. Nemohol ísť ani napravo, ani naľavo, lebo slnce sa dalo práve za morom. Ale ako cez more? Chodil po brehu sem i tam a premýšľal, čo urobiť. Ako tak chodil a hútal, priplávala k nemu jedna veľká ryba. Do bola vo vode a od z vody von. Brucho mala svieže ako druhé ryby, ale chrbát zhorený od slnečnej žiary na uhlík. Kdeže si sa tu zobral, človeče? Spýtala sa ho ryba. Kade to blúdiš? A čo chceš? Kade chodím, čo chcem, rád by som sa dostal tam, za more, lebo idem k slncu na výzvedy. K slncu? Čudovala sa ryba. Ale veď to je aj pre mňa dobré. Aj mňa len to slnce opeká. Mohol by si sa u neho prezvedieť, prečo sa ja veľká a ťažká ryba Nikdy nemôžem ponoriť k dnu ako druhé ryby. No popýtaš sa na to? Ej, popýtam, popýtam, popolvár jej na to. Ale ako sa môžem popýtať, keď ja som tu a slnce hentam tam za morom? No už vedia, ja ťa tam prenesiem, len si na mňa sadni, odvetila ryba. Naradovaný popolvár už aj sedel na jej širokom chrbte a ryba ho šťastne preniesla na druhý breh. Ale zasa sa sem vráť, budem ťa tu čakať, kričala za ním ryba, keď sa zreska poberal ďalej. Ešte len išiel teraz pustatinami, kde nebolo vidno ani vtáčika, ani letáčika, nie to dákého človiečika. Už nemohol byť ďaleko od kraj sveta, lebo slnce sa dalo k zemi blízko pred ním ponáhľal sa, čo mu len para stačila. Keď prišiel tam, slnce si už oddychovalo na lone svojej mamičky. Pekne sa pokl poklonil a aj mu pekne zaďakovali. Keď začal rozprávať, počúvali ho. Spýtal sa. Ej, ty moje milé slniečko, povedže mi, ako je to, že ty predpoludním stále hore stúpaš a čoraz väčšmi a väčšmi pripekáš, a popoludní zosadáš a už len slabneš a slabneš. Slnce mu odpovedalo. Hej, braček môj zlatý, spýtaj sa svojho pána, ako je to, že on od narodenia stále len rástol a mocnel a prečo teraz na starosť sa aj on nachyľuje k zemi a slabne? Aj so mnou je to tak. Mňa moja mamička každé ráno ako pekného chlapčeka znovu zrodí a každý večer ako slabého starčeka na svoje lono prijíma. Potom sa popolvár opýtal, prečo ten a ten kráľ teraz na svoje staré dni oslepol, keď predtým mal jasný a dobrý zrak. Jaj, prečo prišiel o oči? Oslepol, lebo spišnil. Chcel sa rovnať Bohu a dal si vystavať sklené nebo posiate zlatými hviezdami aby tak sediac vysoko vydávala rozkazy po celom svete. Ak sa poníži pred pánom Bohom do prachu a dá to sklené nebo zbúrať, hneď sa svet pred jeho očami vyjasní a bude vidieť ako prv. A tá ryba prečo sa nemôže ako druhé ryby ponoriť pod vodu? Preto, že ešte nejedla človečie meso, ale že jej to neprezrať, pre, než budeš za morom a hodný kus od brehu. Popolvár sa poďakoval za dobrú radu a poberal sa preč. Ale slniečko ho ešte zadržalo a dalo mu také šaty, čo sa dali vložiť do jednej orieškovej škrupiny. A to boli, verte mi, deti moje, slniečkové šaty. Potom sa už popolvár pobral naspäť a opäť prišiel k tomu moru. Hneď ho ryba začala obracať, aby jej povedal, čo jej slnce odpovedalo. Ale on nie a nie vyjaviť, čo by len slovko, kým ho neprenesie na druhý breh. Sadol si jej na chrbát a ryba s ním plávala, až sa vlny za ňou vlnili. Uprostred mora zastavila a popolvárovi povedala. Tu ťa zo seba shodím, ak mi neprezradíš, čo povedalo slnce. Ale on na to ani nehlesol. Milej rybe neostalo iné, len ho niesť ďalej. Ale pri kraji popolvár zoskočil z jej chrbta ako strela, asi tak na tri siahy na breh a pustil sa bežať. Keď už bol od brehu hodný kus, zakričal jej. Nikdy sa neponoríš na dno, kým sa nenaješ človečieho mesa. Ako keby bolo do nej skočilo sto čertov, tak sa tá ryba rozpajedila. Čľapla na more chvostom, až vyčľapená voda siahala po polvárový popás. Ale po takej plitkej vode ryba k nemu nemohla doplávať, lebo bola veľmi veľká. Keď ma teraz čertne vzal, už ma viac nevezme. Vydýchol si polvár a resko kráčal ďalej. Teraz sa už držal proti slncu, aby nezišiel z cesty. Po dlhom potovaní prišiel k slepému kráľovi. No, či si mi vykonal, syn môj, či vieš, prečo som oslepol? Preto si oslepol, lebo si spišnel a chcel si sa rovnať Bohu. Ak sa pred Bohom ponížiš do prachu a dáš zbúrať toto sklené nebo, hneď sa svet pred tebou vyjasní a budeš vidieť ako predtým. Kráľ poslúchol. Sklené nebo nad sebou dal hneď zbúrať a ponížil sa až do prachu. Hneď mu v očiach svitlo, ako by ho z hrobu vyviedli na Boží deň. Neotáľal a Popolvárovi daroval pol kráľovstva. Hoci Popolvár už bol takým kráľom ako hoci ktorý iný, predsa sa ani chvíľku nezdržal, len sa ponáhľal domov a veru dobre, že sa ponáhľal, keby len čo len hodinu meškal, už by bolo po všetkom. Už ďaleka počul, ako v kráľovskom meste na všetkých zvonoch vyzváňali. Keď došiel ku kostolu, kostolné dvere otvárali do korán. Čo je tu za novina? Vypitoval sa ľudí. Vraj kráľ svoju jedinú dievku vydáva, že práve preto teraz zvonia a už kostol otvárajú na sobáš. Vraveli mu to všetci a len len, že ho nevysmiali, že on o tom nevie, keď o tom už aj vrabce na streche čvirikajú. Hneď vedel, čo má robiť. Z vrecka vytiahol orechovú škrupinku a zo škrupinky slniečkové šaty. Obliekol si ich a sadol si do prvej lavice pri oltári. Po chvíľke vošli bohatí kráľovskí svadobčania. Každému padlo oko na neznámeho bohatého hostia v prvej lavici. Jeden druhému pošepkávali, kto je to, čo to za človeka. Ale nikho nepoznal, nikto nevedel, kde sa tam vzal. Už ho len vychvaľovali, že má na sebe toľké bohatstvo, čo aj mladého zaťa zatieni. V tom družba viedol mladú nevestu pred oltár. Nemusela sa spýtovať, kto to v prvej lavici sedí. Spoznala si svojho popolvára, ako kedysi zamazaného od popola, tak aj teraz oblečeného do slniečkových šiat. Vyšuchla sa družbovi spod pazuchy a jedným krokom bola pri svojom milom popolvárovi. A nedaj Bože sa pohnúť od neho, nedaj Bože ani počuť osobáši s druhým. Hneď leteli všetko oznámiť starému kráľovi. Ten si dal zavolať slncového mládenca pred svoj zlatý trón. A trón sa rozligotal, keď sa pred neho postavil slniečkový šuhaj. Potom popolvár vyrozprával všetko od počiatku až do konca, čo a ako sa mu vodilo. Nuž, ako je to s tým slniečkom? Povedz, že nám to ešte raz, syn môj, povedal napokon kráľ. Je to tak. Mamička ho každé ráno ako jarého chlapčeka zrodí a každý večer ako slabého starčeka do svojho lona prijíma, vysvetlil Šuhaj. A veru pravda, aj ja som rástol a mocnel, ale teraz som už zoslabol a schyľujem sa dolu. Vy, deti moje, pôjdete hore a hore, dopovedal kráľ a dal im svoje požehnanie. Popolvár zobral princeznu pod pazuchy a sám si ju viedol pred oltár. Bol sobáš, bola svadba a začalo sa aj šťastné kráľovanie slniečkového šuhaja. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej, Čarokrásny deň!